Tak ja by som sa chcel vyjadriť tej nehode z 24. januára 2008, ktorá sa stala o 17. hodine, 7. minúte a aj 14. sekunde. Volám sa Oleg Zemko a už od tej nehody prešlo vyše 6 rokov, nakoľko dnes je 2. februára 2014. No a zatiaľ som sa spravodlivosti od orgánov, ktoré sú na to určené, nedočkal, ani čo sa týka kvality a objektívnosti policajného vyšetrovania. To samé platí pre obe prokuratúry v Nitre a to samé platí aj pre oba súdy v Nitre. Takže nehoda sa stala takto. Ja som v meste som si kúpil hrable a krompáč a nakoľko som mal ešte veľa času, tak som išiel do cukrárne u Bílicha, tam som si dal zákusok a jak padla 17. hodina, nakoľko na stene boli hodiny z tej cukrárni, tak o 17. som sa dvihol a kľudne som teda vyšiel odtiaľ, pretože autobus mal odchod z Palharikovej ulici o 17 hodín aj 16 minút. Tak som kľudným krokom prišiel k priechodu prechodcov, pozrel som sa, že aká je situácia a z ľavej strany, po mojej ľavej ruke, prišlo jedno jediné auto, Alfa Romeo. Vodič zastal a ukázal mi posunkom ruky, že teda, aby som išiel, že mi dáva prednosť. Ale bol jediný zľava, tak ja som mu zamával naspäť, že nejdem, že nech prejde a potom pôjdem ja. Tak sa aj stalo, on prešiel, potom som vstúpil na vozovku a keď som už bol za polovičkou dĺžky prechodu, asi nejaké 3-4 kroky od úplne akože prejdenie na druhú stranu, tak vtedy ma zrazila táto arogantná vodička, čo je bývalého starostu Lefantovie dcéra. No a potom už nastali tie veci, proste, že sa všetko vyšetrovanie marilo a tak ďalej. K tomu by som ale chcel ešte povedať, že jak do mňa to auto v momente zrážky, jak do mňa vrážalo, tak ono ešte neuveriteľným spôsobom, nejakým spôsobom akože zahrevalo, ako keď ide auto do otáčiek. Ona namiesto brzdy, tá vodička vstúpila na plyn. A až potom, čo aj konštatoval aj znalec, že brzdiť začala až po zrážke. A ja, keďže som niesol ten hrable a ten čakan, tak ja som nebol preklopený, ako udáva znalec, nejako, že cez auto som sa mal preklopiť alebo niečo. Ja som bol od toho auta vyslovene odstrelený 4-5 metrov, nie, 3-4 metre som letel od auta asi smerom preč, až asi meter od obrubníku som padol. To znamená, že auto ešte sa pohybovalo v smere svojej jazdy smerom ku mne. Našťastie ale akože zastalo, takže ma neprešlo. No a ja potom som sa dvihol, zobral som tie zlomené hrable, čakám to vydržal ten náraz a som sa dokrýval nejak, tak som prišiel k tomu autu a som jej pobúchal po plechoch a po tom aute, čo ma zrazilo a som vynadal tej vodičke, že teda čo to malo znamenať, že na prechode mi toto spraví. No a potom tam prišiel a už potom som si v tých bolestiach tam kvokol k tomu autu. Už som sa nevracal k tej kapse ani k tomu čakanu, ktoré boli odletené ďaleko od auta preč. Jak som povedal, 3-4 metre. No a tam som ostal v tej pozícii, že som tam kvočal pred autom a vtedy prišiel tam policajt mestský a že čo to ako robím a tak ja hovorím, vy by ste čo robili, keby vás takto rozlámala na prechode. Tak on potom videl, že aká je situácia, tak potom mi hovorí, že ale nemôžete tu byť na ceste, že ja vám pomôžem na chodník. A ja hovorím, nehajte ma tak, ja pôjdem sám, lebo trochu som bol vytočený z toho. Tak potom som ako prišiel k obrubníku, tam som si sadol, no ale ona hneď na to auťák presťahovala o 15 až 20 metrov z miesta nehody preč smerom k ulici Frane Mojtu. A to bolo ešte bez toho, aby tam boli prítomní štátni dopravní policajti. Takže neviem aj, ako sa vyhodnocovala tá nehoda, ako sa zakreslovali stopy, alebo jak znalec robil, že jakú mala rýchlosť v aute, keď ona presúvala ten autiak, akože hovorím o takúto vzdialenosť. A to spravila do 2 minút, čo je jasne vidieť na kamere mestskej polície, že manipulovala s autom. A potom tam prišli, mňa sanitka odviezla do nemocnice, za mnou tam prišiel policajt a hneď na mňa zo stráže, teda čo vám hovorí poškodzovanie cudzej veci. A ja mu hneď na to tiež hovorím takým istým tónom, a vám čo hovorí poškodzovanie cudzého zdravia. No tak potom začalo to dohadovanie jedno s druhým, že budem fúkať. Ja mu hovorím, nech sa páči, ja som od 2001 roku nedal kvapku alkoholu do úst do dnešného dňa.
Tak potom samozrejme výsledok bol 0, potom ma tam dali na traumatológiu, tam prišli za mnou 2 policajti, vyšetrovateľka a ešte jeden. No a ja teda hovorím, že toho pána poznám, ten je z kriminálky, na to hneď vyšetrovateľka samozrejme, jak zbadala, že ho poznám, tak ho poslala za dvere a ona v podstate sama vyšetrovala. No a vyšetrovala takým štýlom, že tam ani nebolo uvedené tá zmienka o tom Alfa Romeo, čo ja som potom na to naliehal, že ani v marci to tam nedala, až niekedy v apríli, keď som na tom dôrazne trval, že teda nech je tam aj tá zmienka o tom Alfa Romeo, lebo ja som chcel, aby sa tá mozaika tých udalostí dávala dokopy, nie že oni ten obraz jednoducho nechceli, aby sa zložil. Na dotyčná starostová dcerenka, tá vypovedala až po 4 dňoch. Našla si vyšetrovateľa, bývalého vyšetrovateľa od polície, teraz je advokát a lepili to 4 dní, kým zlepili tie svinstvá, tie klamstvá, ktoré tam proste nehoráznosti. No a ja s tým nesúhlasím, ani nikdy nebudem, pretože celé to bolo vykonštruované a nepravdivé. A znalec z odboru dopravy, tak ten tiež akože nehorázne veci vo svojom znaleckom posudku dával, že proste, že konečná poloha tela po zrážke je tá, kde som ja kvočal pred autom. Ale to ja som bol o kus ďalej od auta, pretože mňa to tam odhodilo, mňa to tam odstrelilo. Keby som nemal ten čakan na tie hrable, tak je možné, že by ma to prasklo do auta, možno by som hlavou aj sklo rozbil na aute alebo čokoľvek, to už ja neviem, ako to je, ale on zadal nesprávne údaje do počítača, celú situáciu počítačov vyhodnotil tak, ako vyhodnotil, ale to sú všetko len samé sprostosti, lebo tak to nebolo. Jednoducho konečná poloha tela bola tam, kde bola odletená moja taška s mojím čakanom aj s tými zlomenými hrablami a ja som padol až za tú tašku, lebo medzi mnou a autom, ktoré ma zrazilo, bola práve tá taška, ktorú som niesol aj s čakanom aj s hrablami. A už to je veľká chyba, že z toho sa vychádzalo, že to je konečná poloha tela, kde ja som od miesta, kde som dopadol, som sa vrátil k autu, pobúchal som a ostal som pred autom kvočať v bolestiach. Takže to nebola žiadna konečná poloha tela, tým pádom je to všetko o ničom. To je chybný posudok znalecký. Ja som žiadal súdkyňu, aby ten posudok teda bol spravený, kontrolný, aby bol kontrolný znalec. To mi zamietla, žiadal to aj advokát obvinenej vodičky, ale napriek tomu to súdkyňa zamietla, nemala vôbec nejakú snahu, aby sa veci objektívne vyšetrili. Naopak všetko zahmlievala a mám taký pocit z toho, že vyslovene až tam prichádzal z jej strany k manipulovaniu a mareniu spravodlivosti. Tak potom ešte nastali také veci, že ja samozrejme som bol rozbitý, však som chodil vyše 2 roky na barlách, vyše roka som marodoval a ja som sa, keďže to bolo v januári, koncom januári, mal som operáciu a potom som celý február, v podstate to bolo o mojom prežití, lebo bývam v podmienkach, jakých bývam. Tak potom niekedy v marci som prišiel na políciu za vyšetrovateľkou, že chcel by som vedieť, jak sa veci pohli, jak sa to vyšetruje. No a pýtam sa, jak som prečítal ten spis, že prečo tam není zmienka o tom Alfa Romeo. A vyšetrovateľka mi hovorí, že a vy to pokladáte za také dôležité. A ja ešte naivný som samozrejme v tej dobe ešte veril. Tak hovorím, však nechám to teda na vás, že však vy ste odborníci, že čo je ako dôležité. No ale ešte potom ma tam naviedla aj na také, že aby som sa zriekol nahliadania do spisu, akože zriekam sa svojho práva do nahliadania do súdneho spisu, že veci sa urýchlia, že ako jedno s druhým a proste také motúzy okolo hlavy, tak aj s tým som súhlasil, ale potom mi to nedalo a nejaké 2-3 týždne som sa tam vrátil a povedal som, že nezriekam sa, že teda obnovujem svoje právo nahliadať do spisu súdneho, do vyšetrovacieho, a trvám na tom, aby tam bola aj zmienka o tom Alfa Romeo, akože ja som sa nikam neponáhľal a celú tú situáciu, jak mi ten vodič dával prednosť, jak som ho pustil a potom vstúpil na prechod, tak som žiadal, aby to tam bolo uvedené. No a potom sa začali diať zaujímavé veci o nejaký mesiac, 2. Zrazu mi prišlo, že celá vec sa zastavuje, že vyšetrovanie je skončené a že proste zabudni na to a s nohou rozbitou a s hlavou poškodenou si môže žiť do konca života. No a s tým som ja nesúhlasil, dal som na to odvolanie, potom to išlo na okresnú prokuratúru, tam samozrejme dali za pravdu polícii, dal som to na krajskú, odtiaľ mi námestník krajského prokuratúra odpísal, že je to koniec, že sa už nesmiem nikde, že jednoducho už je 0 bodov, že sa nemám nikam odvolávať a že je to proste uzavretá vec. Tak vtedy som sa odvolal na generálnu prokuratúru a odtiaľ prišlo od prvého námestníka generálneho prokurátora Tibora Košťála vyjadrenie, že
vyjadrenie také, že bol porušený zákon a konalo sa v prospech obvinenej, a vyjadrenia okresného prokurátora v Nitre aj námestníka krajského prokurátora v Nitre sú neakceptovateľné, lebo sú v rozpore s vykonanými dôkazmi. A nariadil, aby sa veci znova prešetrili a stanovil dátum súdneho pojednávania. Až potom sa tá mašinéria rozbehla akože, samozrejme oni ten rozkaz akože splnili, že teda bol potom aj súd 4. mája 2009, ale ten prebehol takým štýlom, že po jeho skončení som to písomne nazval, aj písomne, aj na tom trvám a poslal som to aj na ústavný súd, aj na najvyšší súd, aj na všetky súdy, aké sú možné, aj na generálnu prokuratúru, aj na ministerstvo spravodlivosti, že to bol mafiánsky inkvizičný súd a na tom trvám. To bolo jedno obrovské svinstvo, chrapúnstvo. No a teraz akože ďalej. Samozrejme, k znalcovi som sa vyjadril, že to bolo o ničom, ale súdkyňa tam napríklad také veci, ako že chcela dať do zápisnice, ktoré som ja nikdy nevypovedal, a potom samozrejme tam došlo k tomu, že ja som sa voči tomu ohradil, lebo súdkyňa išla dávať do zápisnice, že som bol 4 metre od konca prechodu. Tak ja som, keďže môj advokát, ktorý neviem ako teda, čo to vlastne bolo zač, reagoval tak, jak reagoval, že vôbec nereagoval na to, tak ja som sa postavil a hovorím, pani súdkyňa, prosím vás, toto nedávajte do zápisnice, takto som ja nikdy nevypovedal, mne chýbalo do prejdenia prechodu 3-4 kroky. No a ona začala po mne tam kričať, jak zmyslov zbavená, že ona nie je dementná, naposledy ma napomína, že mi dá takú pokutu, že neviem to toľko ani počítať, a jedno s druhým proste zastrašovanie a krik na mňa, tak ja som ostal ticho a potom prišlo to tak, že ďalšie klamstvá sa tam uvádzali do zápisnice z jej strany, tak ja som akože už nehovoril nič, len v tom zúfalstve som akože, keďže nemám ani nejakú fyzimóniu, že by som mal zuby, tie už nemám, tak som len skrivil ústa a som akože pokrutil hlavu, že to snad nie je možné, a ona na to, že 5000 za tú grimasu. Tak akože tak prebiehal ten súd, bolo to nehoráznosť a arogancia moci, na tom trvám a je to tak. No a potom ja som sa voči tomu odvolal, lebo však dala mi ešte aj pokutu 5000 korún, ja som sa na to odvolal, krajský súd to spravil potom nakoniec na 20 eur, lebo medzi tým prešlo sa na euro, no tie som nakoniec teda zaplatil, aby ako neprišlo k nejakému, že niečomu sa spieram, ale ináč akože bolo to aj tak celé o tom, že bola to len arogancia moci. Potom bol druhý súd, ten prebehol 26. februára 2010 a ja som hneď na začiatku súdu namietal, že pani súdkyňa, vy ste voči mne veľmi zaujatá. Takto som jej to 3-krát zdôraznil. Ona napriek tomu, že teda ja som namietal jej zaujatosť, ten súd aj tak prebehol. Teraz už tam bolo aj video pustené, na prvom súde to nebolo. Ja som ani nemal v tej dobe ešte CDčko. Nemal som ho, jej advokát ho už mal od apríla 2009, ja som ho získal až v novembri 2009, pol roka po ňom. No a tam akože to bolo aj z rýchleho vlaku, len tak chytro to prebehli, ale ja myslím na tom druhom súde, v februári 2010. Tamto už akože ja som namietal, že som vidieť aj v čase 17:07 aj 13 sekúnd, že viem dokonca aj určiť čas, že sa dívam vpravo na tej fotke z toho záznamu z kamery mestskej polície. To je neakceptované, to akože ani policajti, ani nikto to nechce uznať, že v čase 17:07:13 ja sa tam dokážem nájsť v pravom dolnom rohu, ale nikto to nikdy nezisťoval, ani nejakého experta to nedali, že by to rozlíšili, odfiltrovali. Ja jednoducho som tam, nikam som sa neponáhľal a zrazilo ma 17:07 v 14. sekunde. Aj tam je vidieť, že kde som, čo som, a potom samozrejme z toho videa je aj to vidieť, že teda auto stálo, jak hovorí prvý svedok z tých mestských policajtov, že stálo zadnými kolesami na prechode aj zadnou časťou a predná časť prečnievala o meter až meter a pol. To skonštatoval prvý svedok, ten mestský policajt. Druhý svedok skonštatoval, že auto stálo 2 metre za prechodom. Rozdiel v postoji auta je 4 metre. A okresný prokurátor skonštatoval, že svedkovia vypovedali v podstate zhodne. A to samé spravila aj súdkyňa okresného súdu, že svedkovia vypovedali v podstate zhodne. A že toto zhodne, tak potom neviem, o čom vlastne tie súdy a tá prokuratúra je. Keď oni dokážu 4-metrový rozdiel povedať, že je to isté. A ešte takú perličku, že súdkyňa na tom pojednávaní zo 4. mája 2009, akože na začiatku, keď som ešte nevedel, že čo je to za osoba, aké má morálne kvality, tak ona ešte mi hovorí, že nevadí vám, že nebudú tu svedkovia volaní na súd, lebo že som im nevedela doručiť
predvolánky, tak dvom nitranským policajtom, ktorých má cez cestu zo súdu, mestská polícia je presne cez cestu na tej istej ulici, jak je súd, ona im nedokázala doručiť predvolánky na súd kľúčovým svedkom, ktorí mohli teda niečo k tomu povedať. A do dnešného dňa tí svedkovia v živote neboli na súde. A ďalšia vec, žiadal som rekonštrukciu nehody v mojej prítomnosti, tá tiež do dnešného dňa nebola. Žiadal som nového znalca z odboru dopravy, nebolo. Žiadal som preveriť telefonát, či v momente zrážky vodička telefonovala, alebo nie, zamietnuté zo všetkých strán, od polície cez prokuratúru až súdy nitranské. Takže takto tu bežala spravodlivosť. Jednoducho to marili, že je to proste nehoráznosť, absolútna nehoráznosť. A ja vyzývam kompetentných, ktorí teda si hovoria, že teda im ide o nejakú spravodlivosť a že tento štát chcú očistiť od nejakých sudcov, ktorí teda konajú tak, že to je nonsens, tak nech sa páči, máte tu možnosť. Ja vám to hovorím teraz na rovinu, že jak to je. Proste je to nehoráznosť a arogancia moci. No. A potom samozrejme ešte bol ďalší súd, ten bol 21.9.2010, to už krajský súd, akože ten tiež v podstate potvrdil to, čo povedal okresný, spravili ju nevinnou, túto bývalého starostu Lefantoviec dceru spravili nevinnou a ja v podstate som vyšiel z toho akože blbec, ktorý zrazil auto. No. Tak asi toľko. Neviem čo ďalej. No samozrejme, bolo tam ešte také, že bol posunutý čas, 2 roky oni trvali na tom, že čas nehody bol 17:30, čas nehody bol 17:07 aj 14 sekúnd a vyše 2 roky trvali na tom tvrdohlavo, hoď stále som im hovoril, že takto nebolo, že to bolo len pár minút po 17. Oni tvrdohlavo trvali na tom, že čas bol 17:30. A myslím si, že to bolo robené za tým účelom, že keďže by sa náhodou niekto, aj keď oni to odmietali prešetriť, či ona v momente zrážky telefonovala alebo nie, báli sa pravdepodobne toho, že niekto sa predsa len statočný do toho chytí a preverí ten čas, tak za toho chceli uviesť do omylu s tým, že posúvali čas na 17:30, o 22 minút neskôr. A po 2 rokoch vyšla pravda najavo, lebo však záznamy z kamery a tak ďalej to jednoznačne dokazujú, že kedy bola zrážka na sekundu. Tam bolo veľa tých špinavostí, veľa machinácií, tú mozaiku oni v živote nemienili, neboli ochotní a nechceli to skladať. Oni mali práve vysokú zainteresovanosť na tom, aby tá nehoda nebola vyšetrená. Tak nech sa páči, kompetentní, ja vás o to prosím a žiadam zároveň, aby ste naplnili aj svoje slová, aby tá nehoda z 24. januára 2008 v čase 17:07 až 14 sekúnd bola objektívne, spravodlivo vyšetrená, aby tí, ktorí to marili, boli za to aj poriadne potrestaní, aby sa toto neopakovalo. A chcel by som to, aby to bolo zverejnené všade na svete, kdekoľvek, budem sa tešiť. No. A želám, aby takýchto prípadov už nebolo, že budú zrážaní ľudia na prechodoch prechodcov a keď sa to už aj stane, že teda nejaký idiot sa nevenuje tomu, že je na ceste a že v podstate to auto je ako zbraň, tak aspoň, že by mal cit a svedomie, že priznať si svoju chybu a nie, že arogantne, chrapúnsky vypráva, že na prechode nebol nikto, hoď zo záznamu je vidieť, že sme tam boli traja, aj ja a ešte 2 chodkyne. A alebo aj s tým, že teda to auto presunula do 2 minút od nehody, do 2 minút do 15 až 20 metrov, vodička arogantne ho presunula o 15-20 metrov pred z miesta nehody, bez toho, aby tam boli tí štátni dopravní policajti, čo teda neviem, čo to má znamenať. No. O svojom zdravotnom stave, že som akože do konca života mrzák, to je ako škoda vyprávať, to je jasné, ale vec je tá, že mnoho bolo takýchto prípadov, verím tomu, že není som jediný, kde bolo veľmi poškodené na zdraví a niekedy aj na živote tých nevinných ľudí a tí ľudia buď nemali už síl, alebo jednoducho už ani nežili, takže sa nemohli obhajovať. A tým nakoniec spravili z tých chudákov ešte aj vinníkov nehôd. Tak to je absolútna tragédia, to nemám k tomu ani čo povedať, len hovorím, aby to neboli len slová, žiadam od kompetentných, nech v tom spravia nápravu. Ďakujem za pochopenie.